bonus vlog final part. Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu. Takže v minulom vlogu som spomínal, že ten bude posledný. Lenže som si aj myslel, že už bude hotová garáž, aby sme mohli začať novú show. Čo sa nestalo? Tak sme späť tu a už hovorím, že toto je posledný vlog. Mám zadok na tričku, oh yeah. Tiež milujete to, jak všetky dievčatá sú, že oh my god, Justin Bieber is so sexy. Oh my god, Bruno Mars is so sexy. Oh my god, Obama is so sexy. Ne. V skutočnosti to je tak, že vo videoklipe sa zdá každý sexy. Včetne mojej maličkosti. Porno! Nehovoril som vám? Čo, babi? Ha? Netváte sa, že sa vám to nepáčilo, ha? No? Takže nedávno som bol u doktora a ten mi povedal, že by som mal začať nosiť vložky do bôd. Ja fakt nechápem, ako by sa to malo používať, akože... Píše to, že ultra meké, ale ako... Nechápem, jak sa to tam dáva, počkať. Takto nejako a... Neviete náhodou, jak sa to používa? Ja som na to doteraz nedošiel. Musíte asi takto odbaliť. Nejak takto. Tak. Zoberete topánku a pravdepodobne to tam nejak takto nacpete a tak, nejak takto to tam sedí podľa mňa. Idem to vyskúšať. Nechodí sa v tom moc pohodlnejšie. Ach ty doktori. Pamätáte sa na našeho starého dobrého kamaráta Šišku? Toto je Šiška. To je tá istá Šiška, ktorú sme použili v poslednom vlogu. Už má šediny, už je staršia, spráchnivala. Je to stále ona, je to naša originál Šiška. Musíme zaspomínať na staré časy. Šiška. Šiška, zostaneš navždy v našich srdciach. Ne. Takže si prečítame najlepšie komentáre z minulého vlogu. Davide, seš kedy bude ďalšia časť? 11.11. Ja sa doserem. XD. CS. Predáš psa? Ne. OMG. Kedy bude vlog 16? Je to trapné. Molíček. Som super. Kto súhlasí, like. Gogo je super. Kto súhlasí, like. Vonku prší. Kto súhlasí, like. Vonku neprší. Kto súhlasí, like. Fajnovo. Gogo značkové papučky. Oha. Papuče sú dôležitá vec. Gogo, kdy budeš mít segru? Segra by sa určite volala Baumax. Sure. To by bola jaká drevorubačka. Ich bin Baumax. Nice to meet you. Ich bin aus Germany. Ich bin a very good girl. Ja. Ich bin Baumax. Ich bin aus Germany. Ich bin Gogos Bruder. Ja. Sorry, Schwester. Ich bin awesome. Ich habe eine große Schwanz und Bubisch. Ich habe große Bubisch. Ich bin Baumax. Oh my god, ja sa jmenuji Maximilian. Bravo. Very good. Meg je hustej pes, to je kříženec? Ne. OK, to bolo pár z našich najlepších komentárov k môjmu predošlému vlogu. A teraz som si práve prečítal jednu otázku na Facebooku a pýtali ste sa, že čo je najlepší darček pre ženu? To sa mňa radšej nepýtajte. Obama vyhral voľby! Hej, problém? Choďte do... Ti už načisto jedlo, ty kokot? Takže ešte veľmi veľa z vás písalo, že máme spraviť tému tutoriál na make-up. Tak som si tu práve pripravil make-upovú taštičku mojej mamy, ktorú som legálne ukradol. A ideme sa pozrieť, čo je vnútri. Nejaký lesk na pery, make-up,
špirála, krém, parfém, krém, rúž, Nutella, šiška. Počkať, šiška. OK, takže ideme na to. Začneme špirálou. Sa dáva na jazyk. Žubri mi očká. Oh my god, that's awesome. 10-krát zväčší objem. Au. Oh yeah. OK, špirálu máme za sebou. Čo máme ďalej? Takže zoberete Nutellu, otvoríte Nutellu, stále otvárate Nutellu, prerežete zlaté púzdro, školské pera sú ideálne. Takže sme otvorili Nutellu. Dneska som bol v špeciálnej make-upovej firme môjho budúceho bráchu Balmaxa. Kúpil som tam špeciálny maliarský valček na tvár. Zoberieme maliarský valček, dáme ho do Nutelly. Poriadne to musíte zaboriť. Áno. Takže valček sme vybrali von a pomaličky opatrne nanesiete na tvár. A na druhú stranu. Nutella musí držať pevne. A pomaličky natierame čelo, aby nezostali žiadne zvýšky. A uška natrieme opatrne. Tak. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Whoop, whoop. Ola. Dobre, takže komu sa páčilo, nezabudnite dať like, komu nie, nezabudnite dať dislike, alebo choďte preč, von oknom, šup. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Vážim si, že sa bavíte na mojich výtvoroch z oranžovej izby. Dúfam, že si pozriete aj budúce video, takže na budúce už by to mala byť nová show. Ne. A díky. Pozor, dneska som si pre vás pripravil najefektnejšie auto. Outro. To bolo 360 stupňové chváša, keby nebolo jasné. Drop it.